Ahojte, v podcaste z Garáže na pódium. Dnešnou hostkou je Barbora Lofajová-Danielová, speváčka, zakladateľka kapely Strigvoň, líderka. Dobrý deň. Ahoj, ďakujem, že si prišla. Tak vy so Strigvoňom hráte fantasy hudbu, folk hudbu. Skús približiť, čo to je, čo to znamená. No, takže je to skôr taká, že folk hudba. Fantázie v tom, že významy tých piesní sú také skôr mytologické, alebo sú z rôzneho takého aj nadprirodzeného sveta. Z rôznej slovanskej mytológie čerpáme. Takže z tohto pohľadu je to aj fantázy. No a viac menej ten zvuk pripomína stredovek, takže niektorí ľudia nás aj tak volajú, že je stredoveká hudba. V skutočnosti nie sme stredoveká hudba, ani tie nástroje nie sú stredoveké. Nástroje nie sú stredoveké? No, akože majú korene v stredoveku mnohé z nich, aj sú nimi inšpirované, ale keby sme hrali vyslovene stredovekú hudbu, tak by to asi nikoho ani nebavilo. A kde možno čerpáte námety na tieto piesne? Lebo nie sú to bežné, aby nemať mať ukážky, ale nie sú to bežné nejaké povesti, ale máte napríklad aj skladbu Dunaj, ktorá tiež zaznie. A tá nie je úplne taká bežná kvázi legenda o vzniku tej rieky. Tak čo sú tie pramene historické? Tak rôzne veci sú to. Niekedy to je zo života. Niekedy to je vyslovene náš vymyslený príbeh o nejakej konkrétnej bytosti. Napríklad Svetlonos. Ale táto konkrétne, ktorú si spomenul, Dunaj, tak tá vychádzala z povestí Milana Ferka. On napísal takú krásnu knihu Staré povesti slovenské. No a práve tam mal túto povesť, ktorú si ten sám autor trošku akože prispôsobil. Čiže táto pieseň vychádzala z toho konkrétneho príbehu od neho. A sami napríklad, to si hovorila, že ten Svetlonos je taký váš a sú ešte nejaké skladby, že sami ste k tomu vymysleli akože, ten príbeh? Áno, napríklad aj Stribok je viac menej, hej, vychádzame z nejakých historických prameňov. Stribok bol boh vetra, alebo bytosť zviazaná práve s týmto vetrom a to, týmto živlom. No takže tá pieseň je vlastne vymyslená o ňom, hej, čiže není konkrétna. Tak ako aj ďalšie iné. Alebo taká víla. Vieme z rôznych historických záznamov aj z folkloristiky, že ľudia na Slovensku verili vo víly a na horách, napríklad v Tatrách, veľmi verili vo víly, tie horské víly, no tak o nej sme zložili pieseň v prostredí takom horskom, čiže aj tie atribúty, čo má, možno si to človek neuvedomí, ale v tých piesniach to je. Napríklad, že bola metou ovenčená táto naša vila. A to je práve preto, pretože pochádzala z vôd a meta práve rastie pri týchto vodách. Takže akože sú tam také detaily, ktoré si možno, že väčšina ľudí nevšimne, alebo respektíve možno nikto. No. Jasné, ono to je dosť originálne, že aj keď sa pozrie človek na... Väčšinou sú tieto, aspoň za mňa, čo počúvam, povesti báje vo folk metale, v tom zahraničnom, alebo v pagan. A sú tie príbehy v niečom asi originálne tým, že vychádzajú z tohto podhubia. A vy ste vlastne, ja viem, že čím ste začali, ale keby si ty povedala, tiež to pochádza zo slovanského priestoru a je to veľmi známa kniha, počítačová hra, príbeh, ako to mám povedať, tak tie úplné začiatky. Tak na začiatku sme začali túto skupinu tak, že Mišo mi volal, ja som začala chodiť na violončelo na vysokej škole, predtým som hrala na iné nástroje a na čelo som dosť relatívne neskoro začala, ešte som ani nevedela moc hrať na ňom. A mi volal, že veď skúšame s chalanmi také srandy, že z večera, hej, dobre, veď to mám ráda, veď hrávam sa hru a tak, tam pekná hudba, veď tak môžeme skúsiť, ale vravím, ješu, no ale ja na ňom moc neviem hrať, že môžeme tak skúsiť iba, hej, že neviem, či z toho dá čo bude, no tak sme skúsili, no. Tak ako hudobne nič moc ako zážitok, ale ako sme si pochopili a cítili sme, že wow, že toto je super. Tak sme začali takto hrávať, no a začali sme sa tak, rozbehli sme sa s tým, potom keď sme pribrali do skupiny Kuba Bebeja, tak sme už boli vlastne štyria, no a začali sme hrávať na Uravskom hrade, keď boli tieto rôzne nočné prehliadky a celý týždeň sme hrali na hrade každý deň pre ľudí, ktorí chodili vlastne ako návštevníci hradu.
na Orave, čiže na Orovskom hrade. No a vďaka tomu sme sa viac menej tak rozohrali, hej, že sme veľa trénovali, lebo tam chodilo veľa ľudí, stále dookola sme hrali tú istú pesničku. No a nakoniec sme zistili, že ľuďom sa to páči. No a postupne sa nám otvárali možnosti na tie koncerty, ale v podstate nás to veľmi nebavilo. Mňa to hlavne nebavilo hrať tieto veci, pretože mňa baví vymýšľať a špekulovať a tak ďalej, vymýšľať si tie nové skladby. Už teraz ma napríklad tiež nebaví hrať tento starý repertoár, takže už robíme na nových veciach. No a to je vlastne to, že prečo sme začali svoje vlastné skladby. Začali sme prvá naša pieseň bol Kovrátok, čo sme vymysleli, ten riff sme vymysleli len tak, na skúške a pri ohni a tak tu, že wow, to je dobré, a vravím, poďme do toho, že toto. Raz sme to zahrali na festivale Utgard a ľudia boli z toho veľmi akože radi a podali, že toto je dobré, že hrajete tieto veci, tak sme sa tak odvážili a odtedy už hráme len svoje. A už teraz vlastne hráme nič prebraté, iba ľudové piesne, dve asi, lebo tie naše pesničky sú také, no, ponuré, také melancholické možno, a veľa ľudí to tam na tom živom koncerte nedáva, no. Hlavne, keď je to takto na námestiach, lebo veľa z tých našich akcií sú na hradoch a na námestiach pre takých bežných, akože normálnych ľudí, čo sa idú prejsť cez pekný deň. No tak musíme tam dávať aj takéto veselšie veci. Mm-hmm. A práve toto je také, že tieto balkánske ľudové piesne, ktoré krásne znejú na týchto nástrojoch a majú taký historický akože vibe, že sú také živé, tak to je také pekné. Takže zapracovávame aj tieto veci do toho, že ten koncert aby bol taký živší. Vy ste na druhom albume, ten sa mi zdal taký hudobne rýchlejší, živší, boli tam napríklad Baba Jaga, je rýchla skladba, alebo Čo tá robí. Uh-huh. A sú to vlastne 4 roky od, kedy vyšiel Posledný strom. A hovoríš, že robíte aj novú hudbu, takže či to je týmto smerom, že aby ste už vôbec, že tie kavery sa im mohli vyhnúť a aby tá rýchla, taká veselšia hudba bola aj od vás, či týmto smerom smerujete? Akože tým kaverom sa tak či tak vyhýbame v podstate už teraz, hej, že je kopec piesní našich, ktoré nestíhame hrať, takže ich tam dávame akože schválne, lebo akože ono je to aj potrebuje človek tak akože oddych trošku od takého vážneho, trošku sa tak, ale viac menej vždycky sme mali aj nejaké tie piesne veselšie a pri tom novom albume to bude také, že uvidíte, no, také že tých veselších skladieb tam asi nebude až tak veľa, práve, že? A napriek tomu to bude celkovo taký zaujímavý koncept, takže nechcem o tom moc hovoriť, lebo teraz začíname s tým a pomaličky sa nám to také rozbieha a celkom to vyzerá sľubne, ale zatiaľ ešte sme nezačali úplne nahrávať, zatiaľ sme v procese toho tvorenia, takže veľkú časť už máme vytvorenú, ten tvorivý proces, a už viac menej to tak, akože musíme nejak dokončiť a potom začneme nahrávať, takže uvidíme. Opýtam sa, že 2 albumy za 2 roky ste mali a teraz, že 4 nebolo nič, tak má to nejaký dôvod, možno, že COVID vás brzdil, alebo... Tak jedno z druhým, ja som mala, mne sa narodilo dieťa. Takže mám dcerku, teraz má 3 roky. Takže aj to bol dôvod, prečo sme celkovo, keď sme mali dieťatko, keď som na začiatku, som určite ten prvý rok nemohla ani chodiť ani na koncerty. Párkrát som bola s ňou, ale akože kvôli tomuto sa to asi zabrzdilo. Ale celkovo aj ten COVID, aj tak tých koncertov bolo pomenej ten prvý rok. Potom nám odišiel člen skupiny, takže sme zobrali nového, alebo teda prišiel k nám Adam, najprv len tak, náhodou, a potom u nás už zostal. Takže trvalo dosť dlho, kým sa akože, no, relatívne krátko, ale viac menej celú jednu sezónu trvalo, kým sme sa spolu s ním zohrali do nejakej takej podoby, aby sme mohli ďalej pokračovať, no, koncertovať. Takže toto bol asi dôvod aj ďalší, čo nám to trošku ubrzdil, lebo sme nemohli pokračovať tak jednoducho, museli sme trošku pribrzdiť v tomto zmysle. No. Jasné. To som sa aj chcel opýtať, lebo ja som na vás bol raz a bol som na vás na jeseň 21 vo Vrútkach, tam bol aj Ramchat a ešte 2 kapely, tie si už nepamätám. A tých členov, čo som si našiel, keď som sa chystal na tento rozhovor, tak sa mi až tak vizuálne nepodobali na to, čo som si, čo som si pamätal. Tak aká je teraz vlastne zostáva? Myslím, že Jano je stále na perkusiach, ty si, a koho vystriedal Adam? Adam vystriedal Kuba Bebejan, ktorý hral na Pišťali, Gajdy a Nineru. Takže on vlastne je takisto gajdista, pišťalkár. Na Nineru nehrá, takže to nám trošku akože odišlo, ale na druhej strane má zasa iné kvality. Adam výborný spevák. Mm-hmm.
Takže on má aj iné akože projekty, kde spieva aj Black Metalový jeden napríklad, Sorgot. Takže, alebo aj Valar, hej, že kde spieva. Takže akože má zasa iné kvality, no a v podstate máme aj kopec akože známych, ktorí by dokázali vyplniť tú medzeru, hej, že v prípade potreby. Napríklad, keď sa bude nahrávať album, tak budeme potrebovať tú Nineru, tak oslovíme niekoho iného, no. Takže jasne, dá sa to. Jasne. My sme spomínali ten Orlovský hrad, toho Vyčera, tak môžeme prejsť k prvej ukážke. Vybral som Steel for Humans a dúfam, že ten na Orlovskom hrade potom má opravke. Tak. Áno, dobre. Tak to bolo Steel for Humans. Vy ste vlastne tieto veci, ktoré zneli v Vyčerovi, preberali od polskej kapely Percival? No hlavne, hej, lebo oni boli hlavné autory týchto piesní. Oni v podstate, táto piesň konkrétna je ľudová pesnička tiež. Čiže veľa z nich aj oni, čo hrajú, väčšina z tých piesní, aj čo sú vo Vyčerovi, majú vlastne ten folklórny základ, že to sú ľudové piesne. Buď z Pobaltia, alebo proste z iných krajín slovanských, aj z Balkánu. Takže akože jasné, že išli sme do toho, lebo mali sme radi toho Zaklinača. No a toto, čo ste videli, tak to bola taká sranda. No. Také, to sme ešte mali také biele kožušiny, sme s tým sa je to super. Boli sme radi, že máme taký kostým. A to sme si nakúpili v Poľsku na trhoch, jablonke, kožušiny pravé. Potom ešte Kubo zohnal, kde si také kožušiny. No a tak boli sme takí šťastní, nás to vrieť nebavilo. Ja som archeologička, takže mám k tomuto blízko, na Orávskom hrade pracujem v podstate. Takže ako prirodzene mi to je, tieto historické veci. No a chalani takisto to majú radi. Takže hrady a takéto zaujímavé veci z histórie, aj z Oravy, hej, z toho regiónu. A teraz niekedy zaznieš na vašich koncertoch niečo z toho soundtracku, niečo z tých prvých coverov, čo ste hrávali? Tak, sem tam? Alebo... Teraz sme, napríklad sem tam, keď sme boli na jednej takej akcii v Čechách, napríklad Blavikon alebo tieto podujatia, ktoré sú zamerané na tú zaklinačskú tému, sú to rôzne tie kony, hej. Takže v tomto prípade to zahráme akože pre tých ľudí. Ale takto verejne už na koncertoch v podstate to nehrávame asi nič z toho. Jasné. A keď ma zaujíma taká tá prvá skúška úplne kapely, lebo ty si aj povedala, že tie nástroje nie sú originál stredoveké a že tá hudba nie je originál stredoveka, ale zase nie sú tie nástroje ani úplne bežné. Že mali ste Nineru, píšťali a takto a či ste sa s tým nejako dostali hudobnícky do kontaktu predtým, alebo to bolo vtedy pre vás niečo úplne prvé, nové? No veď jasné, že to sú nástroje. Čím ďalej človek začínal hrať na týchto veciach, tak tiež začal vyskúšať aj takéto staršie nástroje. Kopec vecí sme nemohli zohnať, tak sme si museli vyrobiť. Respektíve máme takého kamaráta z Oravy, ktorý má ako poznačkou Aura vystupuje a začal s tým, že začal nám. On vyrába inak bas gitary, gitary elektrické vynikajúci. Ale nám vyrábal proste takéto sprostosti, čo sme mali. No. Ja som mu dala vyrobiť morinkur, to je taký nástroj, taký, čo používajú Mongoli s takou konskou hlavou. To mi urobil, takže teraz na tom učím hrať. No, urobil mora harpu, tagel harpu, proste všelijaké nástroje, čo sme mu poposielali, že to chceme, tak on to všetko povyrábal. Len oným problém je s ním, že on strašne dobre to robí, to proste precízne, to je drevo vyhladené, krásne, to proste až moc dobre na toto, že by to mal byť stredovek. Tak akože naozaj, že niektoré veci sme museli vyrobiť, niektoré veci zohnať zo zahraničia,
mám také, taký malý nástroj, také husličky to vyzerá, volá sa kemenče, to som dostal od chalanov raz na narodeniny, to zohnali 10 z Turecka, taký lacnejší a potom ho poprábali, aby to lepšie hralo. Takže akože sú všelijaké, no. Potom taký roh, ak v Stribogovi máme taký roh, čo na začiatku zaznie také, že no, tak to vzniklo tak, že bol normálny roh z kravy a na to sa nadložila pišťala, na to poskracovalo, aby tam bol táto nina, čo má byť. Mm-hmm. Takže proste tak to funguje, hej. A tam, keď sa na tieto nástroje určite hrať, či už ty, alebo ostatní členovia, tak je to... Ako sa to učí? Lebo či sa dá vychádzať napríklad z bežných dýchov? A nieraz mi príde zase niečo, že úplne inšie. Úplne, no. No, že kde berú poznatky, ako na týchto nástrojoch hrať. No, tak to každý rôzne asi robí. Niekto si pozerá videá, ako ostatní ľudia na tom hrajú. Niekto skúša vládiť a nakoniec to dopadne, takže to úplne inak človek na tom hrá, ako sa má. Takže to tak, akože neexistuje na to škola, hej. Okay. No proste človek musí skúšať a sa naučiť a čo. A potom nejaké zvučenie, ladenie tohoto. Je to no také... to je ďalšia vec, že to potom skúšame, čím to nazvučiť, aby to dobre znelo, ako by sme to mohli zvučiť, ako by sa to dalo nalodiť, aby sme spolu vôbec mohli hrať. Lebo tie nástroje sú krásne same o sebe a často je problém s čím hrať. Často sú veľmi tichučké niektoré tieto nástroje. Že sa nedá s nimi proste hrať súbežne, že na koncerte by sa to dalo, keby bol nazvučený, ale na normálnej skúške by sme ho ani nepočuli. Takže to je tiež taký problém. No. Jasné. A v štúdiu, keď ste nahrávali už veci na nahrávku, už originál, ako to fungovalo zvukovo? Vedel ten zvukár, čo má s tým robiť, alebo aj pre neho to bolo niečo nové? Kde ste nahrávali? Nahrávali sme v našom moravskom štúdiu u Janka, u jeho brata Mária. Čiže v podstate sme si nahrávali sami tento nový album. Čiže sme tam boli len my, takže sme skúšali, aby bol ten zvuk dobrý. No a dosť sme sa s tým aj natrapili, aby to bolo dobré, lebo sme si sami seba akože nahrávali, hlavne Jano Kuba s týmto, s Myšom. A potom na konci bol ten master, hej, ten už robil vlastne ten Mario, ktorý má to štúdio, Mario Kubas, jeho brat Janko. Takže mali sme v tomto výhodu, akože mohli sme tam hocikedy prísť, aj večer, ale akože zase nevýhoda bolo, že bolo s ním strašne veľa práce. No. A ten master a mix, boli tam nejaké, ja neviem, bolo to nejaké zdlhavejšie? Znelo to možno, že prvá verzia úplne tak, ako nemala? Úplne inak, hej. Dosť veľa práce bolo aj s týmto. Mm-hmm. Že mali sme nejaké predstavy, ako by to malo byť, aký by mal zvuk tej kapely. Takže nakoniec sa to tak akože muselo na veľakrát upravovať, ale ten výsledný zvuk nás akože sa nám páčil. Ja sa neobraním myšlienke na Elevate-y. Lebo to je zvuk týchto netradičných nástrojov, aj podobných, ako máte vy. A nedá sa možno od nich nejako čerpať, alebo neboli dostupné informácie, že ako a kde to oni robia, od koho aj solové projekty majú, že či sa nedalo inšpirovať možno v zahraničí na európskej scéne, myslím, že oni sú Švajčiari, že či to nie je v zahraničí už ďalej toto. Akože asi, hej, ale oni zase nemajú veľa týchto akustických nástrojov tam. Až tak, hej, že oni majú bicie, oni majú proste gitary. Majú aj klasické, áno, no, to je asi to ten je, rozdiel. To je rozdiel, že tam tlačia tie gitary proste tie frekvencie, ktoré majú. A tie bicie a tá basa dodávajú to, čo tam má byť. U nás je problém, že vlastne, aby to malo plný zvuk, tak my musíme urobiť tie basy na nástrojoch, ktoré nie sú basové. Čiže ja na čele robím aj basy, aj výšky, aj všetko. A vlastne to bouzovky musí drieť ako normálna elektrická gitara kvôli tomu, aby to proste malo ten plný zvuk. Aby to bolo také živé, aby to malo proste zvuk. Čiže toto je akože trošku iné. Hej? Že keby sme boli bežná kapela, tak by tieto medzery vyplnili tie nástroje, ktoré to tradične riešia. Ono je to zvláštne, lebo naživo to aj bez tej nejakej vyslovene basovej, toho basového perku znelo úplne, že v pohode. No a toto je presne to, že tam sú tie nástroje tak posadené, že máme tam, akože pokrieme tieto veci aj bez týchto, bez týchto prvkov, že by sme museli mať nejaké sample alebo niečo také. Jasné. Opýtam sa ešte na prvý koncert úplne. Ty si hovorila, že to bolo že na Uralskom hrade frekventovane, ale spomenieš si na nejaký, že úplne prvý? Oha, to bude z týchto, ktoré ste videli. No, tak
Tak asi nie. Úplne prvý taký, že fakt, že naozaj sný koncert bol Utgard, taký festival, ktorý býva v Archeoparku Liptovia, Partizanskej Ľupči. Tam sme hrali a to bol náš úplne prvý. No a tam hral vtedy aj Percival a oni nás videli. My sme hrali od nich. Snažili sme sa nehrať od nich, lebo tam boli. No a jednu skladbu sme vtedy hrali a strašne sme zle hrali. Ja som akože strašne zle, ale akože ja nemám stres tohto, hej, moc ako. To človek už je akože v pohode, že to, no, čo už. Ako sa hovorí, že nemôžeš byť muzikant, keď nevydržíš hodinu hanby. Takže v pohode sme to zvládali. Ako psychicky, ale ako no, nič moc bolo, hej. Ale postupne sa to zlepšovalo. Ale Percival si vás asi, im sa to asi páčilo, mali asi oni, iný názor, lebo vy ste spolu hrali potom, nie? Nejakých... Oni boli akože, oni boli radi, lebo oni si to predtým videli nejaké videá a že sa im to páčilo, že niekto hrá tú ich muziku. Uh-huh. Veď veľa kapely hráva, hej, čo sa budeme klamať. Ale my sme to hrali ináč, že napríklad máme tam tie 4 vokály chlapské, že sme to hrávali tak, že mali sme veľa tých chlapských spevov, čo oni majú naopak, hej, že oni nemajú žiadne chlapské spevy skoro. Uh-huh. Vlastne takmer žiadne. Oni majú všetko postavené na tých ženách a toto sa im celkom páčilo, ako, že to nám aj hovorili, že to je také, taká sranda, že to taký chlapi znie, že to úplne inakšie znie. No ale postupne vlastne tým, že sme to vytesnili, tak už teraz si hráme iné veci, aj keď sme spolu na koncertoch, veď teraz sme boli spolu, minulý týždeň, v tábore na Kormorhen, taká akcia takisto, taká zaklinačská. No a hrali tam oni aj my, takže akože stretávame sa. Ale už je to také iné, lebo už vlastne toho večera my už nehráme. Ale tak oni sú skvelí, takže sme radi, vždy, keď ich stretneme. Odbočím trochu od hudby, spomínaš tu toho zaklinača často. Ja som človek, ktorý čítal len knihy a veľmi kritizoval seriál. Tak ako vy možno vnímate, že ešte teraz tú nejakú stopu a či tomu pomohol ten seriál tomu Víčerovi, lebo to už je vec, ktorá možno trepne 18 rokov, možno to, až ešte keď rátam knihy, kedy vyšli, tak Ježiš Maria, že či to stále žije tá komunita? Vieš čo, no ja som takisto čitateľ hlavne knih, aj som sa hrala hry všetky, ale čo sa týka toho seriálu, no tak dobre, tak určité veci boli dobré a určité nie, o tom sa už nejdeme ďalej baviť, ale akože nejak ma to veľmi neuchvatilo. Každopádne, áno, asi to bude tak, že stále to žije tá komunita, lebo aj teraz, čo sme boli na tej akcii, tam chodia napríklad v Čechách, čo sú táto skupina ľudí, tento Kormorhen, čo bol minulý týždeň, to, tam chodí komunita, nie len celé Československo, bývalé, ale aj Nemci tam chodia, Rakúšania tam chodia pravidelne. To už je proste komunita, ktorá už veľa rokov, jednoducho každý rok vymýšľajú nejaké kostýmy si nové a majú rôzne také skupiny a oni, no nie že prezlíkajú sa nové, ale ako to chodí v týchto kruhoch, proste majú, hej, stvárňujú nejakú konkrétnu postavičku alebo konkrétne mesto, alebo že je to také zaujímavé, že oni stále proste vytvárajú filmy. Napríklad to by sme mohli aj spomenúť, že od nás kapely Michal robí do týchto Witcher Stories, sa to volá, hudbu. Mm-hmm. A teraz už aj Adam začal s tým. To sú nejaké fan... To sú z tejto, áno, to sú také ako keby fan videá. Fan ako fanúšik. Fanúšikovské videá ohľadom tohto sveta. Čiže z tejto produkcie aj čo robia tieto festivály, ako bol Kormorhen. Takže majú takú sériu videí, že Witcher Stories sa to volá. No a tú hudbu do toho celého robil náš Michal. Uh-huh. Čiže to je taká spolupráca s nimi a je to celkom pekné, bo to je viac menej filmová hudba. Hej? Že niečo sa deje v tej scéne, tak treba vymysliť akože orchestre, všetko. Okay, akože okay. Je to viac menej všetko urobené počítačovo, hej, že tam sa málo čo nahráva reálne nástrojov, ale akože aj sa nahráva. Čiže toto je tiež zaujímavé, že to vlastne je taká stránka Strigóňa, že aj toto sa akože robí. Mm-hmm. Ale je to viac menej len naozaj pre tých akože skalných fanúšikov tohto. No, že bežný človek si sa k tomu nedostane, respektíve si to nepozrie. Ale veľmi pekne sú natočené, kvalitne. Keby nás počúvajú nejakí fanúšikovia Víčera, tak keby toto som nevedel, nepripravil som si, keby si povedala ešte raz ten názov teraz, že ako sa to dá nájsť pod akým názvom? Witcher, ako zaklinač, Stories. Mm-hmm, okay. Takže to si kľudne pozrite na YouTube a sú tam naozaj krásne tie videjka. A krásne, pekne to je nafilmované, takže nám sa to celkom vidí. Na veľmi vysokej úrovni, podľa mňa. Okay. Keď sa bavíme o videách, tak môžeme si pustiť druhú ukážku, ktorá je jedna
z dvoch, čo máte s klipom, je to skladba Izra. Postavte mi chrám, starých bohov zapredajte, novú vieru vám dám. OK, tak to bola Izra. Chcem sa ťa teraz opýtať na proces skladania, textovania. Najprv dočítal som sa, že ty si hlavný človek v tomto v kapele. A ako to prebieha? Či je to ako pri bežnej kapele, že si spravíš melódiu, kapela ju doplní, spravíš si text? Alebo je tam niečo špecifické už len aj tým, čo si hovoril o tej výle s tou metou a takýmito vecami? Mm-hmm. Či si to dohľadávaš niekde? Že ako to vzniká? Rôzne. Každá skladba inak vzniká. Napríklad táto Izra alebo Dunaj, môžeme spomenúť Dunaj, ten vznikol tak, že som si hrala na gitare riff a potom som zložila celú pieseň a už sme ju vlastne iba hrali alebo respektíve povedali spolu, sme si to, som im to zahrala, tak toto bude, tu mám text, bude to o tomto, no a už sme len preskladali, bude A, B, C, D, že tu bude refren, tu bude to, tu bude tamto. No ale potom sú také, že vlastne jamujeme na niečom, že máme nejaký riff, hej, a fungujeme, že rozoberieme to ďalej. Takže akože je to tak, ale vo väčšine prípadov, že asi väčšina tých piesní vznikla tak, že som mala kvázi už skoro hotovú tú pesničku a vedela som, o čom bude. Ale bolo to aj tak, že Mišo mal hotovú tiež, napríklad mal nejaké riffy, hej, že ako by to mohlo byť. A potom sme do toho, že o čom by to mohlo byť, že toto sa mi vidí, takáto povesť, a že podľa mňa by bolo dobrá, že tak dobre, tak urobím k tomu ten príbeh. Jasné. No. Ten, tá rytmika pod tým, ten rytmus, nie je to, keby sme mali viac skladie, tak to počujeme, aj tu to bolo počuť, že nie je to také, také priame, také straight, že 4-4. Robí sa tam možno trochu strieľovým cítením, takže toto nejako prirodzene vznikalo. Áno. Alebo, áno. Ja mám problém, že ja takéto pesničky, toto, Dunaj, potom moje sú Posledný strom, Kartár a všetky tie, kde sa strašne všetko strieda a mení a furt je tam nejaký iný riff. Takže to, alebo Svetlnosť, to sú proste, to sú moje skladby, ktoré sú takéto, hej. Ja za to nemôžem, ale to tak je. No a potom, aby to bolo také priamočiarejšie, našťastie nie som sama v kapele, že oni ma trošku akože ukočírujú, aby to malo nejakú štruktúru. Lebo mne sa to tak dá hrať, hej, ale potom zistíme, že dobre, že im sa to tak nedá, no tak to proste musím dať do mriežky, aby to proste šlo, aby sa to dalo hrať, aby to ľudia mohli počúvať. Napadlo mi teraz, že asi keď sa to blíži k takej nejakej staršej hudbe, takej povedzme, povedal si, že nie stredovekej, ale ani nie terajšej, že neoplatilo by sa možno skúsiť, že nech to aj trochu niekedy v nahrávke lieta, lebo keď sa na tieto nástroje hrávalo aktívne, tak metronom nebolo ani mriežka. Ako my sme, ono naživo je to super, ne, lebo to určite nie presne. Naživo to lieta. Ale problém je, že aj sme to chceli tak na začiatku nahrať, že aby bol ten zvuk taký, ako má byť, že pôvodný zámer bol, že sadneme všetci do štúdia, nástroj sa na, akože prizvučia a všetci budeme naraz hrať. Potom sme zistili, že to vôbec nefungovalo. Lebo strašný problém je v tom, že keď to človek takto počúva z domu,
tak tam bolo veľa, strašne veľa vecí falošne. Okay. A tieto nástroje majú svoje limity a v tom, že oni sú trošku falošné. A ešte keď človek na tom nevie až tak dobre hrať, tak je tam toho viac, čo je falošné v mojom prípade. Ale ide o to, že naozaj oni trošku to škrípe, trošku to falošne znie. A keby to bol jeden nástroj, je to v pohode. Ale keď sú takto štyri, tak potom to vytváralo naozaj veľmi nedobrý zvuk. Pretože vtedy sme zistili, to bolo už pri prvom albume, že to takto nemôžeme robiť, musíme to nahrať klasicky. Jasne, nástroj jasne. Po nástroji, aby sme sa vyhli tomuto falšu hlavne. Budeme musieť pomaličky končiť. Tak ty si spomínala, že ste vo veľmi rannej príprave nového albumu. A nejaké konkrétnejšie plány máte, napríklad koncert budúcu sobotu pre tých, čo to počúvajú v deň vydania, tak dnes? Áno, dnes bude koncert s DeLorean v klube Randall. Takže srdečne vás pozývame všetkých. No a potom v blízkej dobe už ani neviem, koľko toho máme, lebo ja si tak pozerám týždeň dva dopredu, tie koncerty, lebo je toho dosť, leto sa plní, čiže už hlavne na ten august a júl už pomaličky pribúdajú tie akcie. Čo z takých väčších, ani si tak nespomeniem z hlavy, ale spomeniem možno, na Drienku budeme hrať, to je pekný, krásny festival pri Martine. Na Utgarde budeme hrať z tých takých väčších. No a potom, aj v Čechách sú nejaké koncerty, no a v Levoči budeme hrať, čo viem. Tam bude tiež taká trošku, taká akože konová akcia. Tiež len začínajú organizátori, takže to by som ľudí na to naozaj pozvala. Taký nultý ročník, hej, niečo. Taký už druhý asi, okay. Ale veľmi slabúčko sa to rozbieha. Ľudia moc nie sú tak nastavení. A hlavne na, no, čo si budeme klameť, Levoče je malé mestečko, takže tam proste maličko je ľudí, ktorí by boli už vôbec nie na takej vlne. Problém je tu na Slovensku, že tu tá komunita tohto tu nie je až taká silná. A je tu v Bratislave, akože sú títo ľudia, ale oni už sú zvyknutí, že chodia do toho Brna, do Prahy. Jasne. Veľa koncertov mávame tam a aj v Brne na Špilbergu sme hrali a minulý rok aj tento rok budeme hrať. To je tam super, akože super. No. Je to super, že to tak prispievate k tomu, že sa to rozbieha niekde, kde to ešte nie je. Vieš, čo chcem povedať, že mohli by ste sa hlasiť do Brna a mať tam plno. A teda som rád, že sa vám to asi naspäť rozbieha aj po tej tvojej materskej. Takže držím palce. Ďakujem. Aj kapele, aj tebe. Ďakujem, že si prišla a spomínala si Dunaj. Tak si teraz pustíme kúsok.